z gymnázia na Alejovej ulici v Košiciach, ktorý si preberie ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Medzinárodnej matematickej olympiáde a získanie zlatej medaily. Myslím, že si ešte zaslúžia aj potlesk. Ďalším oceneným je Marián Horňák z gymnázia na Párovskej ulici v Nitre, ktorý si prevezme pamätný list za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Medzinárodnej matematickej olympiáde, Medzinárodnej olympiáde v informatike a získanie bronzových medailí. Ďalším oceneným je Dominik Štepánko z gymnázia Andreja Vrábla v Leviciach, ktorý si prevezme ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Medzinárodnej chemickej olympiáde a získanie striebornej medaily. Ďalším oceneným je Jakub Šafin z gymnázia Pavla Horova v Michalovciach. Ocenený bude za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Medzinárodnej chemickej olympiáde a získanie striebornej medaily a na Medzinárodnej olympiáde v informatike a Stredoeurópskej informatickej olympiáde a získanie bronzových medailí. Roman Kučera z gymnázia Vavrinca Benedikta Nedožerského v Prievidzi si prevezme ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Medzinárodnej chemickej olympiáde a získanie bronzovej medaily. Juraj Malinčík z gymnázia Vavrinca Benedikta Nedožerského v Prievidzi si preberá ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Medzinárodnej chemickej olympiáde a získanie bronzovej medaily. Ďalším oceneným je Peter Kosec, za ktorého prevezme cenu jeho otec z gymnázia Ľudovita Štúra v Trenčíne. Získava ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Medzinárodnej fyzikálnej olympiáde a získanie striebornej medaily. Ďalším oceneným je Patrik Švančara z gymnázia Ľudovita Štúra v Trenčíne, za ktorého prevezme ocenenie jeho pani profesorka, a to za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Medzinárodnej fyzikálnej olympiáde a získanie striebornej medaily. Patrik Turzák z gymnázia na Poštovej ulici v Košiciach si prevezme ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Medzinárodnej fyzikálnej olympiáde a Európskej olympiáde v prírodných vedách a získanie strieborných medailí. Andrej Vlček z Evangelického gymnázia Juraja Tranovského v Liptovskom Mikuláši si preberie od pána ministra ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Medzinárodnej fyzikálnej olympiáde a získanie bronzovej medaily. Michal Lorinc z gymnázia na Varšavskej ceste v Žiline si prevezme ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky
na Medzinárodnej geografickej olympiáde a získanie striebornej medaily. Silvia Hnátová je ďalšou ocenenou z gymnázia na Párovskej ulici v Nitre, za ktorú prevezme ocenenie jej šťastná mama, a to za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Medzinárodnej biologickej olympiáde a získanie bronzovej medaily. Brigita Horvátová z gymnázia Milana Rastislava Štefánika v Nových Zámkoch si prevezme pamätný list za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Medzinárodnej olympiáde v nemeckom jazyku a získanie bronzovej medaily. Michála Bujdová z gymnázia Leonarda Stukela v Bardejove si prevezme ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Medzinárodnej olympiáde environmentálnych projektov a získanie striebornej medaily. Maroš Huličiak z gymnázia na Školskej ulici v Považskej Bystrici si prevezme pamätný list za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Medzinárodnej olympiáde environmentálnych projektov a získanie bronzovej medaily. Jerbuš Grešák zo školy pre mimoriadne nadané deti a gymnázia na Skalickej ulici v Bratislave si prevezme ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Stredoeurópskej informatickej olympiáde a získanie bronzovej medaily. Vladimír Macko z gymnázia Ľudovita Štúra vo Zvolene si prevezme pamätný list za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Stredoeurópskej informatickej olympiáde a získanie bronzovej medaily. Ďalším oceneným je Matej Badin z gymnázia Jura Hronca v Bratislave. Získava ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na rakúskom turnaji mladých fyzikov a získanie striebornej medaily, ako aj na medzinárodnom turnaji mladých fyzikov a získanie bronzovej medaily. Ďalším oceneným je Martin Lozár, rovnako z gymnázia Jura Hronca v Bratislave, a to za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na rakúskom turnaji mladých fyzikov a získanie striebornej medaily. Členom toho istého družstva je aj Pavel Balašov z gymnázia Jura Hronca v Bratislave, ktorý získava ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na rakúskom turnaji mladých fyzikov a získanie striebornej medaily. Dušan Kavický, rovnako z gymnázia Jura Hronca v Bratislave, rovnako si preberá ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na rakúskom turnaji mladých fyzikov a získanie striebornej medaily. Úspešné družstvo uzatvára Martin Murín z gymnázia Jura Hronca v Bratislave a získava ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na rakúskom turnaji mladých fyzikov a získanie striebornej medaily. Marko Bodnár z gymnázia Jura Hronca v Bratislave
si prevezme ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na medzinárodnom turnaji mladých fyzikov a získanie bronzovej medaily. Z rovnakého družstva je aj Michal Hledík z gymnázia Jura Hronca v Bratislave. Získava ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na medzinárodnom turnaji mladých fyzikov a získanie bronzovej medaily. Ďalším členom úspešného družstva je aj Adam Dej z gymnázia na Seneckej ceste v Pezinku. Za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na medzinárodnom turnaji mladých fyzikov a získanie bronzovej medaily. Ďalšou ocenenou je Kamila Součková zo školy pre mimoriadne nadané deti a gymnázia na Skalickej ulici v Bratislave. Získava ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na medzinárodnom turnaji mladých fyzikov a získanie bronzovej medaily. Matúš Ján Dominka z gymnázia Jozefa Letricha v Martine si prevezme ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Európskej olympiáde v prírodných vedách a získanie striebornej medaily. Štefan Stanko z gymnázia Andreja Vrábla v Leviciach si prevezme ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Európskej olympiáde v prírodných vedách a získanie striebornej medaily. Laura Šala z gymnázia na Poštovej ulici v Košiciach si prevezme ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Európskej olympiáde v prírodných vedách a získanie striebornej medaily. Veronika Garbárová z gymnázia a základnej školy svätého Mikuláša v Prešove si prevezme ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Európskej olympiáde v prírodných vedách a získanie striebornej medaily. Rovnako členom tohto družstva, lebo ide o ocenenie v rámci družstva, je aj Jan Ondráš z gymnázia na Groslingovej ulici v Bratislave za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Európskej olympiáde v prírodných vedách a získanie striebornej medaily. Filip Harvaník z gymnázia Vojtecha Michalika v Seredi si prevezme ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Medzinárodnej olympiáde environmentálnych projektov a získanie bronzovej medaily. Vujtrud Zlam z gymnázia na Groslingovej ulici v Bratislave si prevezme pamätný list svätého Gorazda za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Stredoeurópskej matematickej olympiáde a získanie bronzovej medaily. Patrik Bach z gymnázia kapitána Nálepku v Sobranciach si prevezme ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Stredoeurópskej matematickej olympiáde a získanie bronzovej medaily. Filip Hanzeli z gymnázia Antona Prídavka v Sabinove dostáva ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Stredoeurópskej matematickej olympiáde a získanie bronzovej medaily.
Ďalšou ocenenou je Alžbeta Hararová z Gymnázia Ľudovita Štúra v Trenčíne, za ktorú prevezme ocenenie jej pani učiteľka, a to za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Medzinárodnej biologickej olympiáde a získanie bronzovej medaily. Štefan Moravčík z Gymnázia na Groslingovej ulici v Bratislave si prevezme ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Medzinárodnej biologickej olympiáde a získanie bronzovej medaily. Bakalárka Natália Šubertová, študentka Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici, si prevezme ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky v alpských lyžiarskych disciplínach zdravotne postihnutých športovcov a získanie veľkého kryštáľového globusu v disciplíne slalom a superkombinácia na svetovom pohári. Lukáš Sadlek z Gymnázia Jozefa Miloslava Urbana v Čadci si prevezme ocenenie za mimoriadne výsledky a úspešnú reprezentáciu a získanie prvého miesta v celoslovenskom kole dejepisnej olympiády. Tamáš Šoš z Gymnázia Imre Madácha v Šamoríne si prevezme ocenenie za mimoriadne úspechy v zápasení a získanie prvého miesta na majstrovstvách Európy v sume. Robert Marák z Gymnázia Ladislava Dúbravu v Dunajskej Strede si prevezme ocenenie za mimoriadne úspechy v športovej oblasti a získanie 3. miesta na svetovom pohári v Kempo. Veronika Sikorová z športového gymnázia Jozefa Herdy v Trnave získava ocenenie za mimoriadne úspechy v športovej streľbe skít a získanie 3. miesta na majstrovstvách Európy juniorov. Matúš Kulík z Gymnázia na Štúrovej ulici v Detve získava ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na Medzinárodnej olympiáde z astronómie a astrofyziky a získanie zlatej medaily. Andrej Oliver Chudý zo Strednej priemyselnej školy Jozefa Murgaša v Banskej Bystrici si prevezme ocenenie za vynikajúce výsledky na svetovej súťaži v oblasti robotiky a získanie 1. miesta za zhotovenie robota pre záchranárske práce. Peter Horvát z Gymnázia Jana Chalúbku v Brezne si prevezme pamätný list svätého Gorazda za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na medzinárodnej súťaži Intel ISEP a získanie 3. ceny v kategórii Chémia. Lukáš Janošík z Gymnázia Ľudovita Štúra v Trenčíne si prevezme ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky a dosiahnutie 1. miesta na 2 medzinárodných súťažiach v oblasti vedy a techniky. Tatiana Janičková z Gymnázia v Púchove si prevezme ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky v oblasti športu a získanie 3. miesta na majstrovstvách sveta v cyklotriane.
Jan Grepiniak zo Strednej odbornej školy v Považskej Bystrici si prevezme ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky a získanie prvého miesta na 3 medzinárodných súťažiach remeselných a odborných zručností. Barbora Klementová zo Spojenej školy, a to organizačnej zložky Gymnázium v Novákoch, si prevezme ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky a získanie prvého miesta na majstrovstvách Slovenska v bežeckom lyžovaní. Lenka Tránová z Hotelovej akadémie v Spišskej Novej Vsi si prevezme pamätný list svätého Gorazda za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na majstrovstvách sveta v súťaži v Kolkoch a získanie 2. miesta v kategórii juniorov. Katrín Šurgerová zo Strednej zdravotníckej školy v Košiciach si prevezme ocenenie za úspešnú reprezentáciu a získanie 1. miesta na celoslovenskej olympiáde v nemeckom jazyku. Štefán Neuwirth zo Strednej odbornej školy technickej v Košiciach si prevezme ocenenie za úspešnú reprezentáciu v hasičskom športe a získanie 1. miesta na majstrovstvách Slovenskej republiky v súťaži jednotlivcov v behu na 100 metrov s prekážkami. Nikola Samolová zo súkromnej strednej odbornej školy v Košiciach si prevezme ocenenie za úspešnú reprezentáciu a získanie 1. miesta na celoštátnej prehliadke stredoškolskej odbornej činnosti v odbore zdravotníctvo. Jej spolupracovníčkou bola Zuzana Topoliová, rovnako zo súkromnej strednej odbornej školy v Košiciach a získava rovnako ocenenie za úspešnú reprezentáciu a získanie 1. miesta na celoštátnej prehliadke stredoškolskej odbornej činnosti v odbore zdravotníctvo. Roland Brezo zo Strednej odbornej školy v Košiciach v Šarci získava ocenenie za úspešnú reprezentáciu a získanie 1. miesta v celoštátnom kole súťaže Zenit v strojárstve. Sebastian Kolto z gymnázia v Kráľovskom Chomci získava ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky v šatlkoku a získanie 2. miesta na majstrovstvách Európy. Ľubomír Tekeli z gymnázia na Školskej ulici v Spišskej Novej Vsi si prevezme ocenenie za úspešnú reprezentáciu a získanie 1. miesta v celoslovenskom kole geografickej olympiády. Ďalším oceneným je Martin Vrabec z gymnázia Milana Rastislava Štefánika v Košiciach, za ktorého prevezme cenu jeho mama za výborné študijné výsledky a získanie 1. miesta v celoslovenskom kole v písaní esejí v anglickom jazyku. Viktor Futo z gymnázia svätého Tomáša Akvinského v Košiciach si prevezme ocenenie za úspešnú reprezentáciu na fyzikálnej súťaži Vernadsky National Contest v Moskve a získanie diplomu laureáta Ruskej akadémie vied. Viktor
Viktória Kužmová zo súkromného športového gymnázia na Užhorodskej ulici v Košiciach získava ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky a získanie prvého miesta na majstrovstvách sveta družstiev dievčat do 14 rokov v tenise. V rovnakom družstve súťažila aj Tereza Mihalíková zo súkromného športového gymnázia v Trenčianskych Tepliciach a rovnako získava ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky a získanie prvého miesta na majstrovstvách sveta družstiev dievčat do 14 rokov v tenise. Treťou tenistkou je Tamara Kupková zo športového gymnázia Jozefa Herdu v Trnave. Získava ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky a získanie prvého miesta na majstrovstvách sveta družstiev dievčat do 14 rokov v tenise. Ďalšou ocenenou je Monika Simančíková z gymnázia Piera de Coubertina v Piešťanoch. A to prevezme si ocenenie za zisk titulu Medzinárodnej majsterky Slovenska a úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na majstrovstvách Európy v krasokorčuľovaní. Roman Staňo z gymnázia na Poštovej ulici v Košiciach si prevezme ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky a získanie bronzovej medaily na medzinárodnej súťaži ISO The International Junior Science Olympiad. Petra Uberalová zo športového gymnázia na Ostredkovej ulici v Bratislave si prevezme ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky a získanie zlatých medailí na majstrovstvách Európy v tenise. A napokon, na záver, tu máme družstvo. Tereza Spišáková z gymnázia na Poštovej ulici v Košiciach získava ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na európskom finále veľtrhu študentských firiem a získanie 3. miesta. Ďalším členom úspešného družstva je Matej Šalevský z gymnázia na Poštovej ulici v Košiciach. Získava ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na európskom finále veľtrhu študentských firiem a získanie 3. miesta. Juliana Humeňuková z gymnázia na Poštovej ulici v Košiciach získava rovnako ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na európskom finále veľtrhu študentských firiem a získanie 3. miesta. A napokon, na záver, Michal Zbojovský z gymnázia na Poštovej ulici v Košiciach získava ocenenie za úspešnú reprezentáciu Slovenskej republiky na európskom finále veľtrhu študentských firiem a získanie 3. miesta.